Dobrý deň, tu je Steve Irving a môj dlhoročný kamarát Jack Foster, ahoj. Práve sme našli nálezisko bezdomovcov neďaleko od nás. Ideme sa na nich pozrieť. Chcel by som ešte len dodať, že tento druh bezdomovcov je veľmi zriedkavý, tak pomaly. Musíme ísť pomaly, lebo ich zbudíme. Áno, a tu už vidíme. Tu vidíme samca čriedy. Je to veľmi zriedkavý druh. Ešte samica nás badala, musíme trošku ustúpiť, lebo práve jej mláďa sa zbudilo. Tieto samice sú veľmi jedovaté samice sú. Ale samec je dominantný v tejto čriede, preto spí chrbtom k nám. Chcem ti ukázať, aká je jeho veľkosť. Čím väčší chrbát, tým má väčšie postavenie v čriede. Mláďa iba sleduje svojich rodičov, ako spia. Musí sa učiť do budúcna. Sú veľmi agresívne, takže nesmieme ísť moc blízko k ním, ale teraz spia, takže máme šancu. Ja si zoberiem túto paličku a skúsim ich pomaly vydrážať. No, skús. Čo to spraví? Samica nás badala, takže musíme sa dať na ústup. Ale samec našti nereaguje. Skúsim ho vychnúť palicu do análneho otvoru. Už ma raz pichla raja, ale pozor, samica, poď, Jack, poď, už nás badala. Padol si. Kamera na zemi. Animal Planet končí.